Myseľ zločincov je zvrátená. Čo to robíte? A nepredvídateľná. Tri ženy počas 4 mesiacov. Je to učebnicová frekvencia. Vítajte v našom svete. No poznať ju je jediný spôsob. Ten chlap je ako Jekyll a Hyde. Napíše pekný odkaz a potom ho zašie do úst. Inštinkt? A silný. Ako ich zastaviť? To nie je náhoda, to je lov. Myšlienky vraha. Od pondelka do štvrtka o 22:30 na Dajto.